Takže čaute ľudia, vás vítam tohoto ďalšieho videa. Toto video bude zase opäť MC Rybár. Ale je taká novinka, asi si mohli všimnúť, prečo letam asi. Lebo som vyhral VIPčko. Áno, tu môžete vidieť Jurko VIPčko. No a ja som zistil, že tu je Vojšek. Ako som dávno zistil, ale nevedel, ako som si ho nainštalovať. Takže už ho tu mám, pozrite, už ho tu mám. A ja si s ním idem zahrať Skywarsy. Hej. A ešte vám poviem jednu vec, predtým než sa začne Skywarsy. No, viete, ako som hovoril, za tých 50 odberateľov, že bude súťaž o 5000 gemy. Dáme za 60 odberateľov, lebo v komentároch máme, že 2 komenty, takže to by bolo, že celkom dosť vtipné vyberať z 2 ľudí, hej. Takže bude za 60 a keď bude nedostatok, tak dáme za 70. Podľa toho, koľko napíšete komentov, no. No, takže my už môžeme ísť rovno na to, zapnem si Vojšet a ideme na to a môžeme sa za tým dohovoriť. Tak, sa zvíte, ako nastavíme. Zapnem Vojšet. Čau, Nixty. Nixy CZ5. No, jak to Vojšet? Haló, má tu takto Vojšet? Niekto tu mám Vojšet, no. A ešte nezabudnite odberať like na tento kanál. Samotným zatiaľ. Nezabudnite odberať, fakt mi to strašne pomôže. Môjim som je 10 000 odberateľov, a keď nie, tak aspoň 5000. Ale môj najlepší sen je 10 000, no. Máme? Ideme napríklad tu. Sekera, boty. Helma, Wincharge, tak to je dobrá. Ja už som povedal si, že ja už nebudem používať Spear. Dobre, tak to tak nevyšlo. No, ako Spear je glúposť na celkom. A potom vám ešte čo ukážem. Dobre. To vám to ukážem teraz. Hej. Kebyže takto hrá, tak v týdenných prvých zabití tu je. Kto? Počkaj, 65, kto? Ja nevidím, kto to je. Kto to je? Ja predsa. A mesačných by som, neviem, kto to mal. No, to ja som. Lebo tak to je to, že hrajú 24/7. A ja to nehrám 24/7, takže ideme pušovať a daj proste tam si, hej, pušujem to seklo. Neviem. My sa sekla, keby MC Rybár sa sekla, nie mne, ale MC Rybár. Tak to si dám z druhej ruky. F-ko. Vybral. Meč. Výborný. Boty. Je celkom dobrá výbavička. Tak, speed na stred. Môžeme ísť tu. Nevie, skapal. Haha, skapal. Koľko mal hapko? Neviem. Ďalšie. Nič, sotiatko. Pomôže, nemá tu ešte, aha, tu sú toto. Tu má ešte kalhoty. Nemá nič asi. Tak to si mám tu. Hej. Hej, klidek. Yes, taco! Zabol som ho. Bož sa ty bojíš ešte. Dobre, chill. Yes. Mal taká malá hapa. Žerem kill. Že má prvá vina? Vyhrá? Ja som vyhral. Yes! Uhú, som sa tak zlepšil. Kto tu je? Jurko tu je. Koľko som mal? 5 zabití. Kto mal 5 zabití, hej? Ako víš, ja som to kily, ale tak čo? A čo? To je Jurko? Je Jurko. No tu som. No tak si mám video. Môže byť vo videu. Hej, čau. Pozdrav do videa. Ahojte ľudia, dajte mu like, Jurkovi like a odber. Dobre, díky. No, toto je môj kamarát z Česka. Asi, neviem. Proste, ja som bol dobrý, tak sme boli v party.
On je celkom tiež dobrý. Vie hrať. Ako nie je taký dobrý, jak ja, lebo ja som ešte najlepší. Som najlepší na MC Rybarovi. Tam si to nedáte pekne. Dobre, no. První zabití už nedám, ale... Tak, ten kildáky. Tak. Tu je. Floty. No. Takže... no, sme tu 4. Idem na stred. Ja mám celkom slové veci. Teda. Ne, prosím, ne, prosím. Aha, dobre. Dobre, ja som tak skočil. Poď, yes. Dobre, ja mám málo HP. Strašne málo. Knižení. Nie, Diamond Sword. Dobre, ja mu napíšem. MSG. Jurko, No, co? ako sa volá tvoj YouTube kanál? Jurko, potržitko. Nubíci. Aj ticho, no tak. Čo? Čo? Dobre, ja som YouTube, už je toho dosť veľa. Dobre, to je... Nubíko. Ja vám prečítať. Jurko je nubík. Ale nech ste rozdá, potom uvidíte. Slabý hráč. Možno ešte nepozriem môj kanál, lebo... No, lebo ho trošku viacej... No proste, tu chodí aký... Váš chápeš. Yes. Jurko. Dobre, nemám jak stať list. Tu tady se... Čiž tu? Poď tu. Dobre, koľko má HP? Sa pozrieme. Dobre. Ja som rozhratý, ale dáme... Dobre. Jurko, Nejde, ale Jurko? No co sebou mám? tvoj YouTube kanál sa volá Jurko, potržitko 7. Nie, Jurko potržitko. Ale normálne nick Jurko potržitko 7. Nie, Dobre, budem sa s ním baviť, lebo ako... Kto tu píše zase? Ja to vycenzurujem, nebudem robiť žiadnu reklamu. Tak. Sekerečka, fajná. Skapaj. Yes. První zabití mám. Som späť. Teraz dávam také plné zabití, že uvidia. Tak, kto je? Dobre, skapal si, no. Skapal si, no. No. Tak meč fajný. Ja neviem hrať ako, že so sekerou. Bolo iba šťastie, lebo... Ja proste neviem hrať fakt so sekerou. Ako možno som dobrý, ale so sekerou... To je kus iné už. Dáme ďalší kilo. Tak. Aj, čo tu skúšaš? Uj, skoro som spadol. Ďalší, už mám 3 kily. Ten blob ma bude taký silný. Poď tu. A díky za bloky. Poď. Tak, skapal. Bloky. Nemal také dobre. Potrebujem nejakej kalhoty, ale nemám. Takže sme tu len traja. Prečo sa tu zatarasil? Hej, Simonek, on je taký silný, takže... Hej,
Hej, hej, hej. Hej! Ušiel som. Tri byli doplnený. Idem tu. Tu je nič. Mám si fire resistance. Tu je kalhoty také lepšie. No máme kebyže celý chainový armor. Jaký iný. Toto 4 kg. 4 kg mám. Kto má 4 kg? Kto má 4 kg? No, kto má? Lebo sa mi zdá, že ja mám. Nechcete istu? Dečko. Hej. Hej, nie! Jurko, No dáš čo? Discord? No... I tu podržitko Himson. Hej. A kto by chcel aj môj Instagram, tak vám teraz vyskočí na obrazovke, ale ináč je to Jurko podržitko, jak sa volám na YouTube. Jurko. No co? Ešte Idem. Instagram, či by si mi ho dal. Jurko podržitko na Instagram. OK, Dobre, čau. Jurko Patríčko. No, idem hrať. Sa radšej mutnem, lebo všetci úplne chodia. To má dneska zabitia veľa. První zabití 11. Ja neviem koľko mám. Ale sa mi zdá, že tu je taký jak zlodej účtu, že Mat Pizza. Ako dúfam, že viete kto to je, ale že sa mi zdá, že mu ukradol účet, lebo on nemá ani originálny Minecraft a proste má jeho nick. A neviem prečo. Ako možno je nick tutie, ale to je najmenšia pravdepodobnosť. Speedbridge na stred, to zabijem. Poď sem. Hej, vyžier mi kill. Chabře. Hej, vyžier mi kill. Elko. Ešte, že mám vypnutý vočet, lebo by ma asi... Neviem, čo by všetko sa mohlo robiť. Mám čestku fajnú, v ktorej je skoro nič, ale 2 zlaté jabka boli dobré. Simonek. Dobre. Tu asi nič, no je tu. Zlaté jabka. No boty diamantové. Hej. Poď sem. Chabře, poď sem. Jak tam skočil? Dobre, ho doženiem. Dobre, šťastiem, alebo neviem hrať so sekerou, hovorím. Celý čas hovorím, že neviem hrať so sekerou a proste, dobre. Mne nejde hlasovanie. Ja neviem prečo, mne proste to nejde. Ostatným všetko ide, len proste toto mi nejde. A mám, že 28 000 gaming. Napíšte ešte do komentárov, jaký kit si mám vylepšiť. Za 15 000 či 8 000 gaming, neviem. Ale je to dobrá mapa, kde celkom viem hrať. Tak. Poď sem. Dobre, zoberiem si kit. A Takže to je Jurko Las. dajte Hany mapu. Jurko, ty ešte raz povedz Instagram. Jurko Podržitko, ti napíšem do chatu. Ako mám VIP, hej. Ale dajte Hany mapu. Vám ide dať proste mapu. S hlasovaním mapu. Určite ne. Dobre, tam... Radšej nebudeme robiť chat. No, tvoj chat, lebo tam také sú veci zle. Tak, otvárame. Dobre, máme aj taký... 15 minút už natáčam a dal som aspoň jednu výhru. No.
Nemám už bloky. Čo tu bude dobrá častka? Tady bude kůž a 8 šípů. Tak, to si mám z druhé ruky. Tak. A bum, ahoj. Takže tu mám toto. Ne. Easy. Neměla jsem ani armor, malou, nevím čo všetko. Malý kalhotky, hej. Nabijeme luk, náš rozbav. Hej. Máme 1 HP. No tak jasne, vyžer mi ho. Vyžer mi ho. Hej. Chill. Poď sem. Hej, dvaja na mňa. Ne, ja som olúpal drevo. Dobre, dáme poslednú hru. Čau. Čau, Sebomen, čau. Čau. Toto je youtuber. A teraz natáčam, takže pozdrav do videa, keď máš svoj chat. Dobre, pozdrav do chatu, asi nemám mikrofon. No, nevadí. Edvardy? No, ideme. Poslednú hru. A prečo mi nejdete hrať hlasovaní mapu? Dajte toto Hany mapu. Dajte Hany mapu. Rozprávaj, ja som tvoj veľký fanúšik, bro. Dobre, díky. Dajte mapu. Hany mapu dajte. Edvardy, kde si? Dobre, no. První zabití ty Danny 67. Už je starý mím. No ale ono fakt nejde hlasovať. No. Napíšem ti žinu. Ale fakt ono nejde hlasovať, všetko iné ide, len toto nejde. Dobre, takže idem hneď na toho tu chlapca. Dobre, si mŕtvy. Počísa sa mi to za kill. Fire resistance a helma. Tu mám boty a lepšiu sekeru. Tu je taká dlhočistka, nie? Čo by mohlo? Nie v tým nič. Si myslel, že by tam mohla byť taká mystery dárek. Tak, tam si do druhej ruky. Tak, tu je dobrá šestka. Čo tu bude? Čo tu bude? Nič, ale Airgen si hodím. Ja som to teraz zapýtivo ešte, no. Edvardy! Nie! No nic. Edvardy! Dobre. Takže pre dnešný video to by bolo všetko. A ešte raz vám poviem o tej súťaži. Dáme za 60 alebo 70 odberateľov. Podľa toho, koľko môžeme dať aj teraz, len potrebujem viacej súťažujúcich. A no to je všetko. Napíšte len pod moje najnovšie video, čo bude toto asi. Proste napíšte vás nick do komentárov, hej. Potom vám to možno pošlem, keď vyhráte. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a dovidenia a prajem pekný zvyšok dňa.